My zahráme na klavíri a zaspievame Tichú noc. Potlesk! No, ešte jednu už veľmi pekne spievať. A náhodou toto bolo najlepšie zatiaľ zo všetkého. Rastík. Čo tam robíš? Ukáž sa. Čo tam robíš? No? Choď ku ním, choď ku mame, Rasťo. Rasťo, kde je mamina? Tam je Valas. Ja som za to tak. Dori dole sa Valasi, či horí v tom našom salaši. Radosť veľká sa zjavuje a tento svet potešuje. Kráčajte, bratkovia, jasličkám, a blízke zjavili všetko nám. Počkajte, milí bratkovia, nebeský lietajú duchovia. Sláva Bohu, prespevujú, pevujú, ohlasujú, kočkovia tam krásne spie. Mami, my to už nevieme. Matko, ty sa nemôžeš zdať 2 minúty pred To koncom. už nevieme. Ale tak začni spievať aj bratkov a jesličkám, to je jedno. Alebo na. Matko, ty si myslíš si, teraz si predstav, že si spevák, ty už vypni. Reťaz! Nie, som veci dole. A pomýlim sa. Nie, už prestaňme, som pomýlila. Robím to. Ty čo robíš? Ako si mala pépet? Ešte raz Tichú noc.